Čaute, motorajdiaci, vitajte pri ďalšom pokračovaní rubriky MR Tipy. Aj dnes budem zodpovedať na vaše otázky, ktoré sa v tomto smere, v tomto prípade týkali takého fenoménu dnešnej doby, dnešných moderných motoriek, a to je quickshifter. Čo sa týka quickshifteru, už som točil jedno video asi pred 2 rokmi, kde som aj vysvetlil, ako to funguje, ako to vzniklo na okruhoch, ako fungoval ten prvotný jednoduchý quickshifter, ktorý vlastne len prerušoval zapaľovanie a montovali si ho vlastne pretekári alebo aj hobby pretekári na okruhové motorky, na to, aby proste pod plným plynom tam veľmi rýchlo vedeli vlastne preradiť. To bol taký ten zrod quickshifteru, neskôr prišiel tzv. Blipper, ktorý umožňoval aj podraďovanie smerom dole. No a dnes máme quickshifter ako voliteľnú možnosť na všetkých možných a už aj celkom bežných a nie extrémne drahých motorkách ako voliteľné príslušenstvo. My tu máme konkrétne Transalpa a aj k nemu si môžete dokúpiť quickshifter. Vaša otázka spočíva v tom, trhá mi to, cuká mi to, kope ma to, ako s tým mám radiť, ako s tým mám fungovať, nezničím prevodovku a podobné otázky. Takže v rýchlosti, radenie bez spojky, napríklad smerom hore, je pre klasickú sekvenčnú prevodovku, ako majú motorky, úplne v pohode, je bežná vec, ako som spomínal zasa vo videu o radení bez spojky smerom hore, aj bez akejkoľvek elektroniky. Keď jazdec pozná správnu techniku, keď tam vie správne ubrať plyn, tak to tej prevodovke absolútne neškodí, za tým si stojím. Ja takto jazdím aj na svojich, aj na testovacích motorkách 10-15 rokov určite, minimálne odkedy som sa to naučil. Čiže čo sa týka teórii toho quickshiftera, verím tomu, že to funguje. Tieto moderné quickshiftere navyše sú vlastne, spolupracujú s riadiacou jednotkou motorky. Máme tu zvyčajné motorky, vlastne, ktoré už majú ride-by-wire, čiže ten elektronický plyn. Takže oni vedia o otáčkach, vedia o tom, aký je plyn, a oni otvárajú tá elektronika, tie škrtiace klapky, čiže vedia tam zabezpečiť napríklad pri tom podraďovaní aj nejaký ten medziplyn a dorovnanie tých otáčok. Navyše majú senzory v prevodovke, aby vedeli, či už ten kval tam je alebo nie je. Takže si myslím, že to je vysoko sofistikované a bezpečné riešenie. Ako s tým teda fungovať a aké také časté chyby robíte? Musím povedať, že to, ako quickshifter funguje, vyskúšal som ho na všetkých možných motorkách za posledných 3, 4, 5 rokov, čo to tak je na trhu, od jednovalca až po, ja neviem, 6 valce. Na každej to funguje inak. Vo všeobecnosti by som povedal, že najlepšie to funguje na štvorvalcoch, vynikajúco to funguje na dvojvalcoch, samozrejme viacvalcové motory tiež. Tam je to dané tým, že tie motory viacvalcové väčšinou točia vyššie otáčky a majú strašne hladký chod, takže tam to funguje najlepšie. Sú motorky jednovalcové, ktoré majú quickshifter, a tam už je to také, tam je to ako keby najviac cítiť tú problematiku tohoto rýchleho preraďovania, a tam by som povedal, že je najdôležitejšie to využívať vyslovene len v tých vysokých otáčkach, čo sa týka preraďovania smerom hore. Čiže veľmi, veľmi to závisí aj od motorky, na ktorej sedíte. Je treba povedať, že aj v dnešnej dobe je tento quickshifter o dosť lepší ako pred 2-3 rokmi, povedzme na Afrike, keď prišiel prvýkrát a podobne. Čiže toto je ďalšia taká vec, že aj tí výrobcovia to vylepšujú a dokážu to dostať do takej, že to ide fakt akože hravo a dobre. Princíp quickshiftera spočíva v tom, že chcem preradiť rýchlo, takže by som tak všeobecne povedal používať v hornej polovici otáčok. Jak mám svoj otáčkomer od polovice hore, pod plynom, nemusí byť ten plyn pridaný naplno, normálne ako idem aj, ja neviem, 20% plyn, to je úplne v poriadku, a stúpajú mi tie otáčky, dám si tú nohu na páčku, a dôležité je s plynom nerobiť nič a razantne to tam kopnúť. Elektronika sa už o celý zvyšok postará. Chybu robíte v tom, že robíte niečo s plynom, chybu robíte v tom, že ten kopanec není dostatočne razantný. To je také najčastejšie. A ďalšia vec je potom, že to robíte v otáčkach 2000 otáčok, kedy motor ide vyslovene, že len tak, máte zavretý nebodaj plyn, že ani nie je pridané, a v tom chcete využívať quickshifter. Takže toto je úplne že no-go. Sú motorky, ktoré to vedia aj v 3-4 tisíc pekne hladko preradiť, napríklad aj tento Transalp, ale tá podmienka toho pridaného plynu a toho, aby všetko, celá prevodovka, všetko bolo v zábere smerom dopredu, teda pridané, tá musí byť splnená, a veľmi dobre napríklad aj Transalp preradí v týchto aj nižších otáčkach. No a teraz ideme na radenie smerom dole. Tam je to paradoxne, napriek tomu, že tá elektronika má viacej práce, tak paradoxne je to veľa jednoduchšie. Tu je podmienka zavrieť ten plyn a jednoducho takisto razantne do tej páčky stlačiť.
a tam sa tá elektronika postará o to všetko, väčšinou sa to pekne odpluje do výfuku, je to spojené aj s príjemným týmto a rovnako to vie byť veľmi, veľmi hladké a veľmi, veľmi príjemné. Ak nemáte obojsmerný quick shifter, neodporúčam samozrejme, neraďte takto, hej, bez spojky, smerom dole. Samozrejme, že sa to dá, ak si to skúsite, trpí pravdepodobne aj prevodovka, spojka tam musí preklznúť a tak ďalej. Dá sa to, ak nie je prípad núdze, tak by som sa tomu samozrejme nevenoval. V prípade quickshiftera je to OK. Tam platí teda ten zavretý plyn smerom dole. Tu pri tomto poviem ešte jednu vecičku, čo sa nastala na Honda Test Days. Chlapík si išiel vyskúšať nového Horneta. Prišiel zo sveta cestovných endur a takých motoriek, takže to plne chápem. Hej. Čiže prišiel zo sveta pohodlného posedu, hej, a zrazu si sadol na toho Horneta, ktorý má stupačky niekde tu. A úplne inak je ten jazdec na tom Hornete poskladaný. Takže na tej prvej zastávke mi hovoril, že strašne zle, že mu vynecháva motor, že mu to cuka, trhá. A my sme vlastne zistili, že on ako na tom sedel, tak mal omylom takto opretú nohu niekedy, aj to nie vždy, o ten quick shifter a sem tam zaň ho potiahol. A vlastne dostal tú páčku práve do takého stredného rozmeru. Neurobil to samozrejme intenzívne, ako keď chce preradiť, ale iba si tam tú nohu ako keby oprel tým, že nebol úplne zvyknutý na tú na ten hornetovský posed, takže si len nohu oprel a tá riadiaca elektronika sa snažila urobiť ten elektronický zásah na to podradenie, ale samozrejme ten tlak na tú páčku na preradenie tam nebol, takže na toto si treba tiež dať pozor, ak máte quick shifter, toto môže byť takisto pre vás problém, že si omylom teda tú nohu opriete na tú páčku, takže to je taká ďalšia chybička, s ktorou som sa stretol pri tom podraďovaní dole. Toľko teda odo mňa. Záverom ešte spomeniem, ak vás zaujíma preraďovanie bez spojky na starých motorkách, bez akejkoľvek elektriniky, quickshifterov a podobne smerom hore máme tu na to jedno video. Takisto máme video ako úvod do techniky a ako funguje quickshifter, druhé video. Tretie video som robil ešte aj o automatickej prevodovke DCT, ku ktorej sa dá doobjednať takéto nožné radenie, takže máte tretie video o radení prevodov vlastne na motorkách. Ak máte akúkoľvek ďalšiu otázku, neváhajte nás kontaktovať, písať na Motorrad, do fóra, k videám, na YouTube, alebo prípadne aj na nejaké tie naše ostatné siete. Toľko teda odo mňa do tohto videa, no a vidíme sa na cestách. Čauko!